Milí poslucháči, dovolte, aby som vás pozval na koncerty Slovenskej filharmonie. Budú sa konať v dňoch 27. a 28. marca. Na týchto koncertoch zaznie jediné, ale možno, že najpozoruhodnejšie dielo Antonína Dvořáka v jeho vokálno-instrumentálnej tvorbe. Stabat Mater je komponovaná na latinský hymnus a pojednáva o bolestiach matky nad stratou syna. Zároveň skladateľ prežil tieto smutné životné okamihy, keď sa musel zmieriť so stratou svojich detí. Toto dielo je tak plné smutku, bolesti, ale aj tak veľmi typickej dvořákovskej nádeje, ktorá presvítá cez tú hmlu utrpenia. Príďte si túto Via Dolorózu v 10 hudobných číslach vypočuť. Budeme sa na vás tešiť v sále Reduty. Thank you.